Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu. Som v časti začiatočník v kapitole Filter, level číslo 3. Už sme triedili pole čísel, pole písmen a teraz budeme triediť pole objektov. Najskôr si to pole vytvoríme. Nazvem to pole osoby. Prvým prvkom toho pola bude objekt, kde budeme mať vlastnosť meno. Hodnotou tejto vlastnosti bude reťazec Peter. Ďalšia vlastnosť bude priezvisko. Hodnotou tejto vlastnosti bude reťazec Grant. A ešte tu budeme mať aj vlastnosť je policajt. Hodnotou tejto vlastnosti bude logická hodnota pravda. Vytvoríme si dva ďalšie objekty. Dva ďalšie prvky tohto pola. Nakopírujem si to. Potom tam budeme mať Nikolasa. Volpenyho. To nebude policajt. To bude hmotne znevýhodnený svedok, čiže duch. A ešte tu bude aj William Skirmish. To tiež nebude policajt, to bude obeť aj útočník, takže false. No a ideme vytvoriť funkciu, ktorá nám nájde v tomto poli všetkých policajtov, všetky policajské objekty. Takže funkcia je policajt. Bude mať parameter osoby. A táto funkcia nám vráti novo vytvorené pole z tých osôb pomocou metódy filter. Metóda filter prijíma funkciu spätného volania. Parameter dáme osoba a vrátime tú osobu, ktorej hodnota vlastnosti je policajt, bude pravda. Napíšem to najskôr takým primitívnym spôsobom, potom to upravím. Zavolám tú funkciu s tým polom, takže očakávam pole s jedným prvkom. Filter vždy vracia pole, aj keď to len jeden prvok. A máme tu chybu, pretože tu som mal dať bodku. Takže skúsime to ešte raz. Už to vyzerá nádejnejšie a máme naozaj iba pole s jedným prvkom, s jedným policajtom. S Petrom Grantom. No a ešte to slúbené zjednodušenie. Toto môžeme vynechať, pretože hodnotou tejto vlastnosti je policajt. V objekte osoba je vždy logická hodnota. No a to je práve to, čo ten callback potrebuje, logickú hodnotu. Vyskúšame si to ešte aj takto. A máme tu opäť to Petra Granta. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.